Dobre, v dnešnej časti sa pozrieme, ako vytvárať jednoduchú prevádzkovú obsluhu, to znamená jednotlivé spoje. Berieme do úvahy, že sme si vlastne vytvorili sieť, umiestnili sme zastávky. Čo potrebujeme ďalej je pridať v podstate linky, takže vyberiem si lines, prekliknem si na pridať linku, ľubovoľne kliknem na sieť a nazvem si napríklad linka 1, dám OK a pre každú linku v podstate potrebujem pridať smery tam aj späť, ak to nie je okružná linka, takže pre smer tam dám si napríklad, že hore, dám OK a snažím sa vlastne vytvárať, aby som pekne kopíroval linku. Ak to neukončíte na linke, ale pôjdete ďalej, dáte OK, tak vlastne vám to vypíše chybu. Tak preto je v podstate dôležité, aby ste začali tú linku vytvárať vždy na zastávke alebo nástupišti a takisto skončili na nástupišti. Hej, takže tuto dáte OK, máme vytvorený jeden smer, to isté urobíme naspäť smerom dole. Dáme OK. Pre kontrolu si to skontrolujeme. Máme linku jednu, máme linku v podstate s oboma smermi. Teraz tam ideme pridať jednotlivé ako keby spoje. Používame v podstate takýto open timetable. Keď sa pozrieme, tak v podstate sú tu nejaké zastávky, môžeme pridať, ale nedá sa nám vytvoriť linka. Prečo? Pretože sme neklikli v podstate ako keby na ten jeden smer, ktorý chceme vybrať, alebo to prvé trasovanie, takže keď klikneme a opäť dám vytvoriť tam tabulár, tak v podstate teraz sa mi vytvorí linka, hej, vidím pre ten smer ako keby dole. Dajme tomu, že chceme vytvoriť medzi 5. a 6. hodinou každých 10 minút. Takže zadám to takýmto spôsobom. Dám OK a vytvorili sa mi v podstate spoje tým jedným smerom. Toto isté chcem urobiť pre druhý smer, takže opäť môžem si vybrať ten smer hore. Kliknem na tabulár, dám, že to chcem rozšíriť, extend, pridám, hej, pre smer hore, už mi to automaticky dalo, vytvorím pravidelný servis zase medzi 5. a 6. každých 10 minút, dám OK. Pridali sa mi pekne v podstate tie zastávky. Chcem to ešte nejako graficky zobraziť, tak si to označím cez Ctrl+A a kliknem na Open Timetable Graphical. Dám, že v podstate to chcem nahradiť, replaced, kliknite na OK a vytvoria sa vám vlastne takéto krásne vzory, kde vidíte ten grafikon z jednej strany na druhú, hej, ako sa mi vytvoril. Takže to je ako keby jeden z tých prvkov, ktoré sa tu dajú pridávať. Ďalšie možno, že také zaujímavosti, ktoré sa týkajú siete. Niekedy budete potrebovať vlastne zadefinovať rôzne parametre, ktoré sa týkajú tých jednotlivých prvkov. Takisto tu môžu byť veci, ktoré sa týka kalendára, to znamená odkedy dokedy mi to platí, takže toto si viem nastaviť, alebo si to dám, že to chcem v podstate bez kalendára. Potom ďalšie veci, ktoré sa týkajú napríklad liniek danej siete, hej, operátorov a tak ďalej. Takže toto všetko sa v podstate dá vytvoriť. Keď operátor, môžeme si vytvoriť, čo chceme. Ja som tu dal, že Google Abbas, vy si môžete dať napríklad dopravný podnik nejakého mesta, hej, ľubovoľného, ako chcete. Žilina, takže takto sa to pekne dá vytvoriť, takže aj dopravcovia sa pekne dajú v podstate riešiť. Dobre, toľko pre dnes v podstate.